Rodinná spoločnosť Adawaste je lídrom vo výkupe a spracovaní druhotných surovín na západnom Slovensku. Toto postavenie dosiahla okrem tvrdej práce všetkých jej zamestnancov a manažmentu aj neustálými investíciami najmä do technického vybavenia a zariadení. Každoročne do nich firma investuje nemalé finančné prostriedky, sleduje technický a technologický vývoj vo svojom odvetví a snaží sa zachytiť tie najmodernejšie trendy pri spracovaní druhotného odpadu. V útorok 10. júla sme boli svedkami milej udalosti. Spoločnosť krstila svoj nový technický prírastok a my sme s kamerou pri tejto udalosti nemohli chýbať. Marek Adamča nám prezradil, čo viedlo spoločnosť Adawaste k tejto novej investícii. V tejto investícii viedlo vlastne vysoký tlak už, veľa materiálu, spracovávame každý mesiac viac a viac tón toho odpadu, konkrétne železného, teda s touto nožnicou, čo sa strihá. To viedlo ďalšie investície, aby sme kúpili ďalšiu nožnicu, aby sme stíhali viacej produkovať zase odpadu, vyvážať a tak ďalej. Ďalej nás zaujímalo, aké technické parametre má nové zariadenie. Tak táto nožnica za ten jeden deň nejakých 60-70 tón za takú 10-hodinovú smenu, znamená, že ona má výkon nejakých okolo 7 tón, dokáže spracovať toho železného šrotu za hodinu. A vlastne tým, že teraz sme tú druhú kúpili, budeme mať dve, takže dokážeme už okolo 15 tón za hodinu spracovať. Nové hydraulické nožnice sú vyrobené renomovaným výrobcom a sú používané prakticky na celom svete. Tieto hydraulické nožnice sa vyrábajú v českej firme Žas. Viac menej vyvážajú tieto nožnice nielen do Čech a na Slovensko, ale aj do Európy a dokonca aj mimo Európy, do Japonska a tak ďalej, do ostatných štátov mimo Európy. Takže je to firma na svetovej úrovni, nie sú to nejakí začiatočníci. Marek Adamča nám povedal viac aj o ďalších víziách a technickom vybavení spoločnosti. Vízie sú, chceme stále napredovať ďalej s týmto, že stále nakupujeme tie nové stroje, tak zase sa niekde posúvame, zase nás niečo nabije, že ďalej zase sa posunieme, ale konkrétnu víziu teraz nebudem hovoriť, akú máme, ale samozrejme stále chceme ísť dopredu, nakupovať tie stroje a pokiaľ nám to ten trh dovolí a bude sa nám dariť, tak chceme stále ďalej a ďalej pokračovať. Tam v pozadí je tam aj hydraulický nakladač, ktorý sme kúpili pred pol rokom. To je najväčšia investícia, čo sme vo firme spravili. To je najdrahší stroj, čo máme vo firme, ten pozadí, čo vidíme, ten nakladač. To je Terex Fuchs MHL 350, najnovší model. Obchodný riaditeľ spoločnosti Michal Adamča nám predstavil spoločnosť Adawaste. Píšeme novú rozprávku. Ja hovorím, za 11 rokov sme napísali krásnu rozprávku v podobe tohto, čo tu vidíte. Sme jedna firma, ktorá sa nemusí hanbiť za to, čo dokázala. Sme už, myslím si, lídrom na západe spracovaným surovín a jednoducho stále každým rokom expandujeme už 4 roky nejakých 30%. A to znamená, že málo ktoré firmy sa vedia týmto pochváliť. Michal Adamča nám prezradil, kam Adawaste vyváža spracovaný odpad. Najviac spracovaného tovaru ide do Európskej únie a to hlavne do Talianska. Taliansko nám dalo pred zhruba 4 alebo 5 rokmi, keď sme s nimi začali napriamo pracovať, nový rozmer a tým pádom nám posunulo aj do iných kolají. To znamená, že Taliansko je náš najväčší odberateľ železného šrotu. A samozrejme nemôžeme zabudnúť, nespracovávame iba železný šrot, ale aj papier a farebné kovy. A takto Michal Adamča vyčíslil investície do nových zariadení. Pred 11 rokmi, keď sme začali túto firmu budovať, tak môj sen bolo začať v Galante na prevádzke pri Gumožine. Dneska máme už 3 prevádzky. Nechcem dopredu prezrádzať obchodné tajomstvo, ale myslím si, že sme ešte neskončili a okrem investovania, ktoré stále pokračuje, by sme chceli ísť aj za zákazníkmi inde do iného kraja v rámci Slovenskej republiky. Pracujeme na tom intenzívne. Orientáciu na spokojnosť obchodných partnerov a zákazníkov charakterizuje aj slogan Adawaste. Rastieme spolu s vami. Želáme spoločnosti Adawaste mnoho úspechov aj v budúcnosti.